Tu sme. Vidím, ako sa ľudia schádzajú. Vidím komentáre v chate. Som rád, že ste tu všetci. Dobré ráno, popoludnie či večer. Viem, že sa k nám pripájajú ľudia z celého sveta na špeciálne vydanie stretnutí myslí, ktorým štartujeme rok 2025. Naposledy sme sa videli, keď som sedel v centrále vo Švédsku. Niektorí mali vianočné svetre a robili sme ročný prehľad. Obzreli sme sa späť. Dnes sa pozrieme na našu prácu, ale aj do budúcnosti. S veľkým potešením tu dnes vítam Spirosa a Alexa z Klianti. Predstavia vám kľúčový a inovatívny aspekt našej práce v Zinzine týkajúci sa Balance Oil, Revu a našich budúcich plánov. Niektorí viete, že s Klianti spolupracujeme už dlhšie. Minulý rok sme do nich investovali a formálne sa spojili, čo bol pre všetkých veľký úspech. Bez ďalších okolkov predstavím dvoch výnimočných ľudí, s ktorými som mal tú česť sa stretnúť. Oni vám odhalia neuveriteľnú priekopnícku prácu, ktorú robia už dlhší čas. Budú vás informovať, vzdelávať a inšpirovať. Takže Spiros a Alex, prosím, poďte sem. Slovo je vaše. Dobre. Vaše sú mikrofóny, vaše je naše virtuálne pódium. Chcel by som povedať, že 96% našich aktivít je môj syn a zvyšné percentá vediem ja, preto on bude tým hlavným speakerom. Alex, nech sa páči. Ďakujem, Colin, za úvod a naozaj taký zlom sa týka olivového oleja a vedy okolo neho. My reprezentujeme, predstavujeme olivový strom, olivovník. Ako vidíte, tu je jeden viac ako 100-ročný olivovník a tento strom nám má veľmi veľa čo ponúknuť a ponúka nám toho oveľa viac, ako si uvedomujú bežní zákazníci a jeho užívateľia. Ďakujem každému, kto sa zúčastňuje tohto školenia. Veľmi sa budem snažiť o to, aby informácie boli jasné, aby som vám povedal, aký rozdiel, aké sú rozdiely a čím sa líši náš olivový olej. Vieme, že vy, partneri Zinzino, ľudia, ktorí budú tento produkt predávať ďalej do rúk zákazníkov koncových, my vieme, že ste veľmi dôležitou súčasťou reťazca, keď od tohto nášho stromu až k zákazníkovi, do rúk zákazníkov. To vám ďakujeme za to, že sa zúčastňujete tohto školenia. We will split this presentation. Prezentáciu rozdelíme na 3 časti. Prvá časť bude takým stručným úvodom niečo o nás ako o firme. Potom prejdeme k olivovému oleju a budeme hovoriť o molekulách jeho, o analýzach, o testoch, ktoré sme uskutočnili na olivovom oleji. Ako vy sami môžete použiť svoje zmysly a vyhodnotiť vďaka nim, že tento olivový olej je naozaj veľmi čistý a účinný. A napokon krátko budeme hovoriť o tom, o konkrétnom procese spracovania tohto olivového oleja. Before I share the first slide, we like to chcel by som vysvetliť,
veľká škoda, ktorá teraz je okolo olivového oleja. Je to industrializácia produkčnej linky, produkcie olivového oleja, ktorá sa súčasňuje viac sa sústreďuje na objemy a na finančné benefity ako na kvalitu a zdravotný prínos. Industrializácia je veľmi široko používaná, sú používané stroje na spracovanie olivového oleja a to okráda zákazníkov o skutočné benefity, ktoré nám ponúka olivovník. Bear with me while I share this slide. Prosím, čakajte chvíľku, kým budem zdieľať moje slajdy, aby ste ich všetci videli. Yes, there's here we can meet the team. Vidíte náš tým. Je náš tým Klianty, Alfa Olenik a Zinzino. Ako povedal Colin, sme partnermi od minulého roka, z čoho sme nadšení, sme radi a vidíme pred sebou dlhú spoločnú budúcnosť. Takže ako vidíte, vidíme našich rodičov, Spiros and Gillian. Mňa vidíte Alexa, ktorý je od začiatku s nami, je z Poľska a máme tu Spirosa a Zakariu, ktorí sa venujú skôr biznis stránke v našej firme. Sú integrálnou súčasťou našej firmy, najmä počas obdobia zberu, kedy sa najviac deje produkcie nášho oleja. Ako sa to celé začalo? Kde to vzniklo? Olivový strom, olivovník, a toho ponúknuť oveľa viac, ako si uvedomujú užívateľia olivového oleja. Je v ňom toľko dobrého a benefitov, čo ponúka tento strom, ale zákazníci to nedostávajú. Že prehodnotením a predizajnovaním od začiatku kľúčových súčastí spracovania olivového oleja sa nám podarilo olivový olej priniesť do jeho pôvodného, čistého, veľmi účinného stavu. V gréčtine sme nazývali olivovník Hila. Niekto mal vírus, lebo ho boleli kĺby, lebo mal popáleniny alebo nejaké infekcie. Mnohí z nás siahajú fľaši olivového oleja. V súčasnosti už to nerobíme, ale my sme to znovu začali robiť. A v Zinzino verím, že to budeme robiť tiež. Ako sa to celé začalo? Stálo na dvoch otázkach Spirosa, ktorého vidíte sedieť pod tým stromom spolu s počítačom, kde sa snaží odhaliť tajomstvá olivovníka. Dve otázky, ktoré sa pýtal, a tými to všetko začalo. Prvá otázka. Ako mohol olivovník prežiť 2000 rokov? Toľko má rokov tento olivovník. Stále plodiť plody. A ako je možné, že veľmi silné slnko, vysoké teploty a dokonca aj mínusové teploty počas zimy nedokázali ho spáliť, zničiť? On sa dokáže neustále regenerovať z roka na rok. A nepodľahne mikrobiálnym infekciám. Ako to všetko tento strom mohol prežiť? Druhá otázka bola, ako je možné, že keď odtrhneme olivu z olivovníka, ak je to na začiatku, uprostred alebo na konci z obdobia zberu, je taká účinný, taký silný je ten bod, že ho nedokážeme konzumovať. Je to astringentné, má astringentné účinky, čiže nám až vysaje vlhkosť z úst. Otázka bola, prečo sú olivy účinné, také silné,
Predsa olivový olej je veľmi slabý relatívne v porovnaní s tým. Spiros má špeciálny vzťah k prístrojom, k strojom, k technike a teda základ bol ten a on zistil, že preto je relatívne slabé sú účinky olivového oleja v dnešnej dobe kvôli procesu jeho spracovania. A položil si otázku, ako dokážeme vlastnosti jeho plodov uchovať a preniesť ich do olivového oleja. A tento úvod bol, verím, že vám nezabral veľa času a teraz odovzdávam slovo môjmu otcovi Spirosovi. Ďakujem. Vidíte ma, myslím, na tomto slajde. Ďakujem za to, že mám príležitosť podeliť sa s vami o moje nadšenie, o moju vášeň a kreativitu. A pri tom, že odozdávame našim zákazníkom dar, ako si to zaslúžia olivovníkové stromy, ktoré už majú viac ako 2000 rokov. Tu sú niektoré z národov a krajín, ktoré sa podieľajú špecificky na našom priemysle. Väčšinu svojej kariéry som strávil v tomto odvetví a konzultoval som s veľkými fabrikami, ktoré mali technológie. Robil som konzultanta technického. Väčšina z nich ešte dodnes stále funguje. Ale the second slide, actually, you can see the top flag is right up the top. But in all of my počas mojich vynálezov a inovácií som bol najviac nadšený z olivového oleja a z jeho účinkov a toto pre mňa bolo najdôležitejšie. Tak je tomu aj v súčasnosti. Druhý slajd ukazuje fabriku, ktorú sme vybudovali v Argentíne a bolo vytvorených niekoľko nákresov. Je veľmi veľká fabrika, veľmi veľké zariadenie v Argentíne a veľmi ma tento proces nadchol a to, že som mohol realizovať svoju kreativitu práve tu a využívať veľký potenciál tohto odvetvia. Okay. Thank you, Alex. Thanks for this, the background. Ďakujeme za tieto informácie. Ja som pracoval v boku otca od mojich tínedžerských čias a naozaj má veľký talent na vizualizáciu a na vytváranie konceptov veľkých strojov a strojovej výroby. Poslednou časťou úvodu bude, vysvetlím vám riadok v riadku, že v roku 2017 sme mali pár litrov olivového oleja, v roku 2018 sme mali už niekoľko tisíc litrov olivového oleja. V roku 2019 sme mali tiež niekoľko tisíc. V roku 2020, keď sme začali spolupracovať so Zinzino, tak sme prebudovali a prebudovali určité komponenty našej výrobnej linky a v súčasnosti máme naozaj kapacitu, významnú kapacitu. 70-80 tisíc litrov olivového oleja dokážeme vyprodukovať uprostred sezóny. Čaká nás sľubná budúcnosť, pretože vybudovali sme linku výrobnú, ale potrebovali sme väčšie kapacity, vybudovali sme ďalšiu výrobnú linku. A teraz prejdeme k samotnému oleju. Už prešlo 14 minút, aby sme si kontrolovali čas. Čo sa týka oleja, môžeme použiť svoje vlastné zmysly na to, aby sme videli, cítili rozdiel a ľudí pozbudzujeme v tom, aby vyskúšali, vyhodnotili olivový olej, ktorý doma majú
aby ho vedeli rozoznať. Prvá vec, ktorú si všimnete, je aróma. Keď máte silnú, výraznú arómu, tak obsahuje prchavé zložky, ktoré dávajú olivovému oleju tú typickú vôňu. Tieto zložky sú veľmi jemné a ako prvé sa rozpadávajú, rozkladajú. Takže ak máte dobrú arómu, silnú, výraznú vôňu, tak máte olej, ktorý je nedotknutý a čerstvý. A práve tieto aromatické zložky ako prvé degradujú, čiže rozkladajú sa. Preto prvým znakom kvality je vôňa. Ďalším je horkosť. Horkosť je spôsobená oleopeinou, ktoré sú polyfenolmi a sú hlavnou zložkou, účinnou zložkou extraktu z olivových lístkov, ktoré sa tradične používajú už po dlhé stáročia. Táto horkosť je pozitívnym atribútom, kladným atribútom oleja. Čím horkejší, tým je to lepšie. Potom, keď prehltneme olivový olej, mali by sme zacítiť do určitého stupňa takú špeciálnu, také akoby zovretie hrdla, že nám akoby škriabe nás v hrdle. Tie spôsobujú polyfenoly, ktoré cítime, majú takú pachuť potom. A tie sú typické pre kvalitný olivový olej. Všetky tri tieto pozitívne atribúty olivového oleja hľadajú odborníci. Silnú vôňu, mal by byť horký a mal by spôsobovať v hrdle také škriabanie v hrdle. Môže byť veľmi intenzívne, môže spôsobiť až to, že vám slzia oči, ale veľmi rýchlo to prejde a je to pozitívna vlastnosť. A potom je tu textúra, mala by byť jemná, mal by byť hladký, primerane hustý. Odporúčame vám dať olivový olej na teplé jedlo, to teplé jedlo, tým teplom sa rozvinie aróma, začnú prchať tie prchavé zložky v olivovom oleji a naplno sa rozvinú jeho účinky vo vašom tele. Samozrejme, nespoliehame sa len na naše zmysly, keď chceme kvantifikovať vlastnosti olivového oleja. Samozrejme, máme vykonané aj laboratórne analýzy a testy, o ktorých budeme hovoriť teraz. Analýzy, testy berieme veľmi vážne a takisto odoberanie pravidelné vzoriek, výskum je takými našimi očami, aby sme videli, čo sa deje v našom oleji a v našich procesoch spracovania. Hodnotíme aciditu, polyfenoly, peroxidy, robíme testy na trypterpény a vitamíny. Kľúčovým je, keď robíme vzorku z olivového oleja, robíme takú kompozitnú vzorku, čo znamená, že vzorka, ktorú odoberieme, reprezentuje celú danú várku, šaržu. Pretože často sa stáva, že producenti vyberú malú várku toho najkvalitnejšieho oleja, ktorý pošlú do laboratórií a vlastne nereprezentuje to celú šaržu výrobnú a je to neférové voči zákazníkom. Takže teraz sa presuniem k ďalšiemu takému hárku analýz, testov. Vidím, že potrebujem postupovať rýchlejšie. Oleum sú laboratória, ktoré používajú špeciálne chemické procesy na kvantifikáciu dôležitých polyfenolov. Ide o hydroxytyrosol a tyrosol.
tieto dva polyfenoly sú polyfenoly, ktoré musia byť prítomné v oleji na to, aby sme ho mohli použiť na zdravotné účinky. Teda polyfenoly z olivového oleja prispievajú k ochrane krvných lipidov pred oxidačným stresom. Práve tieto vlastnosti má olivový olej, ktorý má minimálne množstvo polyfenolov, aby mohol o sebe vyhlásiť, použiť tento výrok, je 250 častíc ppm. V roku 2024 naša úroda mala hodnotu 1000 ppm a viac. To znamená, že niekoľkonásobne prekročila minimálnu dávku. 250 ppm na kilogram oleja doplňa Spiros. Na kilogram oleja. Takže nezastavili sme sa pri týchto základných analýzach, ale išli sme ešte ďalej a hlbšie. Poslali sme naše vzorky olivového oleja do inštitútu Kurz a vykonali sme dva testy. Jeden z nich je bunková antioxidačná aktivita a druhá je kapacita absorbovať kyslíkové radikály. Čo sa týka CAA, to je tá prvá zmienená, keď do bunky vstúpia antioxidanty z nášho oleja, tak pozorujeme ich aktivitu a práve tu sme zistili, že v našich bunkách sú procesy s našim olejom úplne odlišné a veľmi nás to prekvapilo. Laboratórium sa nás pýtalo, čo pridávame do nášho oleja a my sme povedali, že nič, je to čistý prírodný produkt a o to presne ide. Olivovník má množstvo, je veľmi účinný, veľmi silný a dokážeme my dostať do nášho olivového oleja práve tieto silné látky, ktoré sú prirodzene prítomné v plodoch olivovníka. Druhý typ testov, ORAC, kľúčové číslo je 10. A kľúčové číslo je 10. Analyzovali sme 3 vzorky. Priemerná hodnota bola 700, čo je množstvo antioxidantov, ktorý sme schopní našim olivovým olejom dostať do bunky, mnohonásobne viac ako bežný olivový olej. Tieto čísla sú ešte vyššie ako z iných doplnkov na zvyšovanie antioxidantov, dodávanie antioxidantov tela. Takže náš olivový olej má vykazuje vyššiu bunkovú antioxidačnú aktivitu ako na to určené ako iné antioxidačné doplnky výživy. A toto ukazuje úžasný rozdiel v našich procesoch spracovania. Testy ORAC, tie merajú schopnosť oleja neutralizovať aktívne voľné radikály. To znamená merať antioxidačnú kapacitu a v porovnaní s mnohými inými vzorkami. Kľúčové číslo tu je zase 400 a opäť je to na 100 ml, mikromolov na 100 ml oleja a kľúčovým číslom je 400, to je tá referenčná hodnota. Naše 3 vzorky mali priemernú hodnotu 1682 mikromolov, čo je viac ako 400-násobná kapacita oproti bežne spracovanému olivovému oleju. A toto nás ešte viac vybudilo k tomu, aby sme pátrali ďalej, aby sme pátrali hlbšie. A tuto už začína byť technickejšie, náročnejšie, odbornejšie, ale pokúsim sa to vysvetliť. Tajomstvo spočíva v tom, čo má v sebe olivový olej, čo v sebe olivovník skrýva po tisíce rokov a toto je to tajomstvo, čo príroda do neho vložila.
Tu chcem povedať, že v olivovom oleji nie sú polyfenoly, ale lipofenoly. Tento slajd je pravdepodobne lepší. Tuto uvidíte lepšie. Čo sa tu stalo? To, že kyselina olejová bola skombinovaná s polyfenolom a vytvorila lipofenol. To znamená, lipofenol je kombinácia polyfenolu a lipidovej zložky. A tu máme porovnanie. Polyfenoly majú veľmi nízku biodostupnosť, majú kvalitu, majú nízku terapeutickú hodnotu a sú hydrofilné, čiže ich priťahuje voda, dajú sa rozpustiť vo vode a majú pomerne nízku terapeutickú hodnotu. Lipofenoly na druhej strane majú, ako vidíte na tomto slajde, vyššiu biodostupnosť, majú dobrú stabilitu, sú stabilné, sú amfifilné, čo je veľmi dôležitý atribút. Sú amfifilické, nie hydrofilické. Hydrofilické to znamená, že majú oveľa vyššiu terapeutickú hodnotu. Odporúčame každému, aby si prečítal o olivových lipofenoloch. Naštudoval o olivových lipofenoloch. Lipofenoly. Tieto lipofenoly sa viažú a udržiavajú sa počas spracovania. Neničí ich náš proces spracovania, na ne nemá vplyv a predpokladáme, že tvorba a prežitie týchto lipofenolov tak, aby vzdorovalo spracovaniu, vlastne je najdôležitejšie. Toto bolo dôvodom a dokázalo nám to čistotu a účinnosť nášho olivového oleja a bolo to dôvodom pre veľmi vysokú aktivitu, pre veľmi vysoké skóre vnútrobunkovej aktivity, čo je dobrá správa pre nás všetkých. Teraz sa pozrieme na polyfenoly. Toto sú len čisté molekuly polyfenolu. Máme tu hydroxytyrosol. Ten sa považuje za najúčinnejší rastlinný antioxidant. Konalo sa veľa výskumov a štúdií, ktoré potvrdzujú jeho schopnosť prekračovať bariéru medzi krvou a mozgom. To znamená, že pomáha predchádzať neurodegeneratívnym ochoreniam. Čo je dôležité, tieto dva antioxidanty, polyfenoly, sa práve súvisia s tým, že môžeme vyslovovať tie vyjadrenia o ich účinkoch na naše zdravie. Ďalšie dva polyfenoly sú oleoropein. Oleoropein je antioxidant, ktorý zodpovedá za horkosť, ktorému vďačí. Čím horkejší je olej, tým viac obsahuje oleoropeinu. A je najmä v extrakte z olivových listov olivovníka a sú považované za tradičnej liečivú zložku. A oleokantal, opäť ide o antioxidant. Výskumy ukazujú, že má protizápalové vlastnosti a mali sme možnosť hovoriť s vedcom, ktorý robil výskum na rakoviny založený na oleokantale a vykazovali jeho výskumy množstvo pozitívnych účinkov a máme k dispozícii tieto štúdie pre vás, ktorí máte o to záujem. Dokáže inhibovať rozvoj buniek, inhibovať rozvoj rakovinových buniek a podporuje rozvoj zdravých buniek. A po pití olivového oleja boli dosiahnuté takéto účinky. Tu sme nezastavili sa.
Ďalej tu ešte máme pentacyklické tripeny v olivovom oleji, ktoré sú veľmi významné. Prvý je skvalen. Skvalen je antioxidant. Štúdia vykazuje schopnosť zvyšovať množstvo kyslíka v krvi. Používa sa často v kozmetických výrobkoch, v kozmetickom priemysle. Produkuje ho aj naše vlastné telo, ale oveľa viac, keď sme mladí, a oveľa menej v staršom veku. Čo je dôležité na skvalenie, že sa používa ako stimulant vo vakcínach na stimuláciu imunitného systému v očkovacích látkach. A práve tam je skvalen, ktorý stimuluje imunitnú odpoveď pri vakcinácii. Máme približne 5000 ppm na miligram na kilogram oleja. Miligramov na kilogram oleja. Vitamín E, ten je veľmi dobre známy. Tiež môžeme o ňom robiť výroky, aký má vplyv na zdravie, pretože je množstvo štúdií. Je tu ďalšia molekula, kyselina olejová. Približne 70% olivového oleja tvorí kyselina olejová a patrí medzi mononasytené mastné kyseliny, mononenasýtené. Omega-3, omega-6 sú a vplýva na rovnováhu omega-3 a omega-6 mastných kyselín. Existujú tiež štúdie a jedna z nich hovorí, že keď nahradíme nasýtené mastné kyseliny nenasýtenými mastnými kyselinami, prispieva to k zdravým hladinám cholesterolu v krvi. A všetky tieto zložky spolu v olivovom oleji tieto jednotlivé zložky sú obsiahnuté v olivovom oleji, ktoré sú skvelé sami o sebe, ale keď ich skombinujeme dokopy, tak napríklad v nejakom zdroji potravy alebo špecificky v omega-3 oleji, tak keď sú tu nakombinované spolu, tak jednou z úžasných synergických efektov je, zvyšuje sa redukcia glykemického indexu, napríklad keď sú paradajky konzumované s olivovým olejom, tak sa lepšie absorbujú výživné látky v tele. A samozrejme zvyšuje to antioxidačnú hodnotu našej potravy, keď pridávame olivový olej. Je to veľmi účinná antioxidačná ochrana a zároveň zlepšuje chuť jedla. Staršia generácia to pozná. Dostali sme spätnú väzbu raz z Cypru od staršej dámy, ktorá užívala náš olej a povedala, že ju preniesol späť do jej detstva. A toto sme počuli nie prvýkrát, ale počúvame to častejšie. Takže máme v rukách niečo naozaj špeciálne. Samozrejme, všetci partneri z Enzino poznajú omega-3 a lipofenoly. Sú o mnoho viac ako len súčet ich častí. Je to úžasný synergický efekt jednotlivých zložiek. Odborníci na vedu, nie som odborník na vedu, ale rozumiem toľko, že synergia omega-3 a lipofenolov zlepšuje absorpciu účinných zložiek, podporuje ju a zvyšuje a samozrejme aj antioxidačnú kapacitu olivového oleja, chráni omega-3 mastné kyseliny pred oxidáciou. A tieto omega-3 mastné kyseliny vieme, že sú veľmi náchylné na oxidáciu. Takže toto je skvelá kombinácia. Ak máte nejaké otázky, komentáre, prosím, píšte ich doktorovi Collinovi. Ak sú nejaké otázky alebo poznámky od doktora Collina alebo Spirosa. Je tu niekoľko otázok v komentároch, ktoré sa opakujú.
Ale mnohé si už zodpovedal. Keby sme sa trochu vrátili, rozprávali sme sa o 2000-ročnom olivovníku a ľudia sa pýtajú, čo klimatické zmeny, aký vplyv majú na olivovníky a na kvalitu olivového oleja. Alex, prosím, odpovedz. Tu na Cypre, samozrejme, minulý rok a rok 2023 sme mali veľmi silné záplavy a tiež veľmi horúce počasie a to naozaj zasiahlo aj olivovníky, ale povedal by som áno, majú klimatické zmeny vplyv na olivový olej a keďže ide o prírodnú voľne v prírode rastúcu úrodu. Ale ako sme povedali, je to 2000-ročný strom, teda prežil už všeličo, prežil už 2000 rokov a rôzne zmeny klimatické, ktoré za túto dobu boli. Takže hovoríme tu o veľmi odolnom strome. To je skvelá odpoveď. Mám pocit, ako teraz vidím, budeme ešte viac rozprávať, takže Alex, prosím, pokračuj. Kľúčové, čo si máme zapamätať, je, že olivový olej sám od sebe pred zmiešaním s ďalšími zložkami v rámci nášho tráviaceho traktu je veľmi čistý, má jedinečnú účinnosť a úžasnú oxidačnú stabilitu. A toto je kľúčový rozdiel v kvalite oleja. A to je jeho účinnosť, jeho čistota. To znamená, nie je ničím, nie je pokazený procesom spracovania, nie je oslabený. A takisto má vysokú stabilitu. To znamená, že viac ako 2 roky vydrží, má dobu spotreby. Ako to robíme? To je ešte niečo. Existuje množstvo vedeckých výskumov, ktoré radi poskytneme tým, ktorí majú záujem. A čo je podľa mňa veľmi dôležité, v klinických štúdiách olivový olej s vysokým obsahom fenolov 350 ppm má pozitívne účinky v klinických štúdiách. A keďže náš má viac ako 1000 ppm, mnohonásobne sú zvýšené tieto vlastnosti a biodostupnosť nášho účinných zložiek. Veľmi radi už sa tešíme na ďalšie a ďalšie výskumy. Ako to robíme? S týmto začíname poslednú, tretiu časť našej prezentácie. A prejdem ňou pomerne rýchlo. Žiaľ, nemôžeme zdieľať našho strojového vybavenia fotografie, pretože je to chránená technológia. Patentom môžeme vám ten proces opísať a vysvetliť rozdiely oproti iným. Takže sa do toho pustíme. Predefinovali sme vôbec tieto procesy spracovania, urobili sme nový dizajn, vybudovali sme strojové zariadenie úplne od nuly. Naše zariadenia chránia čo najviac fytochemických zložiek v plodoch oleja, tak aby sa nezničili a nedegradovali, aby sme dokázali maximum týchto zložiek podchytiť a udržať. A je to veľmi zriedkavé a počas vytlačenie olivového oleja, lisovanie. Nepridávame do olivového oleja nič. Ide o čistý olej, taký ako narastie v plodoch na olivovníku. Máme unikátny olej vďaka unikátnemu procesu spracovania. Tu je to, čo sme od roku 2015 budovali až do roku 2019. A
Tento proces pokračuje ďalej a nikdy sa nekončí. Môj otec je neuveriteľný, čo sa týka... Je to úžasný inžinier, ktorý tieto všetky súčasti vymyslel, premyslel, tak aby naozaj pracovali a fungovali. Bolo v tomto procese veľa vízie vybudovať prístroje od nuly. Mali sme množstvo modelov, ktoré fungovali lepšie, menej lepšie, ale napokon sme vytvorili prototyp a na základe toho sme vytvorili 8 kľúčových častí výrobnej produkčnej linky, ktoré sú jedinečné a jediné na svete, jediné svojho druhu. Takže to bol zábavný proces, dobrodružný a pokračuje ďalej. Teraz prejdeme od začiatku do konca. Všetko je o olivách a o olivovníku. Môj otec hovorí, je treba pochopiť proces a navrhnúť proces tak, ako keby ste boli jeho súčasťou. A práve tak tie jednotlivé súčasti pri zbere a spracovaní olivového oleja. Toto vidíte zábery z farmy. Naše olivy sú certifikované ako biologické, sú najčistejšie a najúčinnejšie tieto oleje. Používame špecifický kultivár, prastarý kultivár, ktorý sa používa len na olej, ktorý je veľmi účinný a veľmi jemný. Nemáme vlastné olivovníky. Nepoužívame vlastné olivovníky, ale vyberáme si tie najlepšie z úrody na Cypre, navštevujeme farmy, diskutujeme s nimi, pozrieme sa na ich stromy, na certifikáty a vyberáme tie najlepšie z úrody. Keď prídu do našej výroby, najprv sa prečisťujú na sucho, rôzne lístky, kostrnky z nich odstraňujeme, nečistoty a potom prebieha čistenie na mokro, ten je jedinečný pre nás, vybudovali sme ho my a je to akási sprcha teplou vodou, sviežou vodou, kde sa odstrania kontaminanty a znečisťujúce látky, takže keď prichádzajú do lisu, sú úplne čisté. Rozdiel v tomto procese čistenia na mokro je dať im akýsi kúpeľ. Viete si predstaviť, veľa olív z farmy ide do kúpeľa, tento kúpeľ zostane znečistený, zbierajú sa tam a množia sa tam mikróby. Teda my robíme akoby sprchu oproti kúpeľu. Celý náš proces je kontinuálny. Kontinuálny proces má veľa výhod. A toto je ďalšia unikátna črta nášho procesu spracovania, že je nepretržitý. Potom, keď sú už olivy čisté, idú do mlyna, melúsa, kde sa drvia melu a robí sa to anaerobne, to znamená bez prítomnosti kyslíka. Vidíte tú hmotu, takú dužinu, ktorá vzniká na obrázku vľavo. Ďalej máme také zariadenie, ktoré zároveň drví tú dužinu olív, ale nie jadierka olivové, pretože keď sa rozdrvia, tak vypúšťajú enzymy, ktoré degradujú olej. A toto je veľmi špecificky. Teda my podrvíme dužinu, ale kostrnky sa nie. Takže tieto, keď sa jadierka olivové rozdrvia, tak degradujú polyfenoly, narúšajú ich. Ďalej sa prebieha mixovanie v
bioreaktoroch, bioreakčnom reťazci. Prebiehajú tam veľmi sofistikované procesy a je to enzymatický bioreakčný proces. Tu sa rozvíjajú polyfenoly a kombinácia lipidov a polyfenolov sa tu deje. Tu sa udeje. A tak proces esterifikácie prebehne. Kontrolujeme tu teplotu, čas a prísun kyslíka a kontrolujeme aj proces, mieru procesu tohto mixovania, zmiešavania. Používame veľmi unikátny systém, na ktorý sme veľmi, veľmi hrdí. Ďalej, po tomto mixovaní a zmiešavaní máme polyfenoly a ešte stále tu máme hmotu, ktorá pozostáva z tekutých častí a pevných častí. Je potrebné separovať. Proces separácie oddeľuje tekutú zložku od pevnej zložky. Čo je úžasné, typické pre tú pevnú zložku, tá ide na kompost a používa sa na kúrenie ako biopalivo a je unikátna v celom procese. Už iných procesov je veľmi ťažké získať niečo, čo bude rovno určené na kompost. My sme tento kompost testovali na jeho zloženie, na prítomnosť dusíka, fosforu, draslíka a mal úžasné zloženie, úžasný podiel týchto zložiek, takže je naozaj veľmi účinný na hnojenie pôdy. A olivy vracajú do pôdy to, čo si z pôdy počas svojho rastu vybrali, vzali. Dôležitá informácia je, počas rokov sme zistili, že tieto jadierka, keď sa dostávajú do kompostu a sú jeho súčasťou, vracajú sa do pôdy, robíme testy. Zistili sme, že jadierka ako také nie sú rozložiteľné. Takže tie ležia na pôde a chránia ju pred UV žiarením a odparovaním vody, nadmerným odparovaním vody. Čo je významné pri tomto procese separácie pevných zložiek, nepoužívame centrifugáciu, neemuzifikujeme vodu s olejom, pretože keď sa viaže olej s vodou, to je štandardný proces, ktorý potom ale bráni viazaniu lipidov a polyfenol. Keď to porovnáme so štandardnými procesmi, nepridávame v celom procese žiadnu vodu, ktorá by spôsobila hydrolízu, ktorá by spôsobila to, že voda by degradovala, znižovala kvalitu a účinnosť oleja. A nie sú tam ani žiadne bublinky pri takomto procese, ktoré by spôsobovali oxidáciu. Vľavo vidíme olivový olej, ktorý prichádza do ďalšej fázy, do separácie tekutín a používame veľmi jemné, nie silné mechanické procesy, ktoré chránia fytozložky, rastlinné zložky oleja. Je to uzavretý systém, do ktorého nepridávame žiadne zložky, ako je voda. Na ľavej strane je olivová šťava, ktorá má veľký potenciál. Ďalej sa skúmajú jej účinky. Chcel by som ja tu dodať, Alexander, náš olivový olej je akoby vrchol ľadovca, olivový olej je vrchol ľadovca a olivová šťava je celý ten ľadovec. Čiže takto by sa to dalo prirovnať. Olivový olej ide na usadzovanie počas 24 hodín do takých veľkých nádrží, ktoré majú tvar ako starogrécke amfory. A potom, keď sa usadí
stojí, keď stojí, potom prechádza procesom filtrácie, kde odstraňujeme drobné častice dužiny olivovej, ktoré tam zostali a po filtrácii je pripravený na balenie. Máme špeciálnu linku na balenie, do ktorej nepreniká žiadny kyslík, nevpúšťa tam ani žiadne svetlo, nič, čo by mohlo spôsobovať oxidáciu. Potom sa to balí do veľkých škatul, na kontajnerové lode a ďalej sa prepravuje. Je balený v špeciálnom skle, v hnedom skle. A toto je koniec mojej prezentácie, čo však chceme vám odovzdať, že olivový strom, olivovník produkuje úžasné benefity, ktoré my dodávame ľuďom a to je naša misia. Zbierame a uchovávame tieto chemické zložky a prinášame ich zákazníkom, aby mohli profitovať z ich zdravotných účinkov. Fantastické. Toto bolo veľmi užitočné pre nás. Od prastarej histórie až po tieto najnovšie výdobytky a produkty, ktoré sú v našich rukách a dostávajú sa nám do rúk. Ešte máme pár minút, máme tu pár otázok. Ľudia sa pýtali, či budú dostupné aj za videozáznam, takže áno, ten máme k dispozícii. A najlepšie je ale to, čo ja vždy zdôrazňujem, zoberte si pero, papier, zapisujte si poznámky a verím takisto, že toto ľudia robili, zapisovali si. My máme k dispozícii, my vám vieme poskytnúť aj našu prezentáciu, aj určité poznámky, ktoré si vy môžete očistiť, prečistiť a používať. Poskytneme vám ich. Aj detaily z nášho výskumu. Máme ešte chvíľku, takže ešte skúsim pár otázok. Jedna z nich je prvá sa týka výskumu. Máte výskumy vivo oleja napríklad konkrétne, alebo konkrétne našich olejov. My, CAA, doktor Colin, ty vieš lepšie, to sú testy in vitro, ktoré používajú kultúry živých buniek a naše výskumy, ako vieme, sú veľmi významné a v budúcnosti ich bude ešte viac. Máme záujem od napríklad z Oxfordskej univerzity v UK, ktorí chcú robiť výskum. Existuje však veľké množstvo výskumov už dnes. Je týchto výskumov množstvo rôznych typov. In vivo, in vitro klinické štúdie. Takže to je fantastické. Ďakujem za túto odpoveď. A druhá otázka. O balance oil, o balance oleji. Toto je veľká príležitosť počuť váš názor na to. Takže mohli by ste nám povedať niečo o tomto oleji, aká je jeho hodnota a tak ďalej. Prosím. Totox? Čo je to Totox? Totálna celková oxidácia. Toto sa nás často pýtajú. Môžem povedať niečo k tomu aj ja. Keď sa pozrieme na aktívne zložky, a toto si ľudia často mýlia. Existujú dezinformácie v tomto ohľade. Keď sa pozrieme na celkovú oxidáciu, v celkovom dokopy v produkte omega-3 plus olivový olej, bude táto kapacita pozmenená, pretože toto skóre odráža obsah aktivity polyfenolov alebo lipofenolov. Takže tu mám otázku. Ľudia si mýlia ten pojem totálna celková oxidačná kapacita. Má to určité skóre a súvisí to možno s rozkladom, degradáciou. Takže celková antioxidačná kapacita. Je to veľmi zaujímavé, ale ani jeden z týchto parametrov. Je to nepresná informácia,
Toltox, tento parameter, je veľmi zložitý. Táto otázka ide o expiráciu tohto produktu, o to, že vydrží 2 roky. To znamená tá expiračná doba bez toho, aby musel mať nejaké konzervanty. Robili sme testy a kontrolujeme ich po čase. Po 6 mesiacoch, po 9 mesiacoch sme mali testy 20 mesiacov od výroby napríklad aj, čiže 3 mesiace, 9 mesiacov a 20 mesiacov od výroby a poslali sme to do laboratória a obsah peroxidu, nakoľko oxidoval. Táto oxidácia peroxidu bola veľmi nízka. To znamená, splňali parametre extra panenského olivového oleja, takisto aj v prípade polyfenolov, čo ukazuje, že reťazová reakcia oxidácie v olivovom oleji bola veľmi, veľmi pomalá. A to bolo po 20 mesiacoch od výroby. Takže pre toho v auguste, keď olivový olej má 9 mesiacov, choďte do obchodu, vezmite si nejaký olivový olej z obchodu a skúste to sami a vyskúšajte náš olej a olej Vivo a porovnajte ich a v tomto spočíva rozdiel tej stability a odolnosti voči oxidácii. Takže ďakujem veľmi pekne, týmto ste zodpovedali našu otázku. Ľudia z rôznych krajín sa sústredia práve na tento parameter. Toto ich zaujíma a celkom nerozumejú tomu a zle si to vysvetľujú, tento parameter, ale toto vaše vysvetlenie veľmi nám pomohlo objasniť túto problematiku, ako dlho olej vlastne vydrží a ako dlho je skutočne funkčný. Ďakujeme pekne a ešte jedna otázka, zostal nám čas na jednu otázku. Je tu mnoho otázok, ospravedlňujem sa, a že neodpovieme na viaceré. A taká otázka, ktorá je najrelevantnejšia, skúsim vybrať. Môžeme predpokladať, že štandardný olivový olej, proces, melie aj jadierka olív? Myslím, že môj otec technicky dokáže zodpovedať túto otázku. Musím byť úprimný. Neboli navrhnuté tie stroje, ktoré sme my vyvinuli, ale stále my tie stroje zlepšujeme a keďže produkt olivy sa lisujú, opakujem sa, my sme boli prekvapení, že 95% olivových jadierok v našich lisoch zostáva zachovaných. Samých nás to prekvapilo, nebolo to úmyselné, ale pri štandardnom spracovaní olivového oleja sa v tých lisoch rozdrvia aj jadierka. Vo vašich prístrojoch, keďže sú také jemné, prekvapilo nás, že sa tie jadierka tam nerozpučili. A to som ani neplánoval pri návrhu tejto technológie. Takže toto je otázka. V štandardných mlynoch zhruba 80% jadierok sa rozdrví a dostáva sa ich obsah do olivového oleja a narúša zloženie profil polyfenolov. A to je v tom rozdiel. Myslím si, že toto je dôležitá otázka, ale žiaľ už musíme končiť na dnes. Máme tu množstvo komentárov, množstvo odpovedí. Ľudia sú fascinovaní celým procesom. Alex, Spiros nám odborne odpovedali na tieto otázky pre vás všetkých, ktorí ste tu.
A máme tu takmer 700 ľudí prihlásených. Ďakujeme vám všetkým za to, že ste venovali tento čas s nami. A vy všetci doma, opatrujte sa, buďte zdraví, starajte sa o seba navzájom a uvidíme sa o 2 mesiace na ďalšom stretnutí myslí. Dovtedy všetko dobré. Uvidíme sa neskôr na ceste.